moje ruky už sú také, že normálne neviem už ani zavrieť takto ruku, všetko ma bolí a už normálne som už musel normálne zmeniť ruku na ľavú, lebo som už nevládal, proste sa to nedalo, už normálne už neodpadne ruka za chvíľu. Na celú zimu. Strašne veľa dreva tam je a nedá sa to stihnúť a netreba nám toľko dreva proste, koľko tam je. Tak som si povedal, že nikto si nevšimne, ak jedno presuniem z tej ľavej kopy do pravej a možno si ja nevšimne, ak jedno sa schová pod chatu a možno si ja nevšimne, keď si zopár vyhodím do kríkov. Proste väčšinu sme aj tak popílili, však to boli nejaké 4, možno som vyhodil. To keby nevyhádžem, tak to nestíhame. Si predstav teraz ešte príli ten hrubý, čo je tam schovaný. Neviem sa predstaviť. Je za chvíľku ten Martin. Ja som o tom tušil. Aj vedel trošku. Kúkam tam na nich, na Tomiho hospodára, ak sú pri tom dreve a úplne už sa mi zastavil dých, ak tam kúkal, tak hospodár takto tam kúkal. Tak som sa bál, ale našťastie nič, pohoda. Takže, jak sa hovorí, darebáctvo vyšlo, či jak to je. To si myslíš ty. Ja to mám poznačené. Budú dôsledky. Splnili ste všetky úlohy čestne na 100%? To je veľký smiech. Neviem, o čom rozprávaš. Ja som pri tom nebol, mňa do toho ne... A mňa z toho pekne vynechajte. Dobre, ako do toho môžem zapojiť? No, vieš, ak sú tie dreva za chatou, čo máme tam na pílenie? Tak chápeš, to ja som išiel zobrať drevo, že ideme ho píliť a sa mi vyšmykol a skotulalo sa do tých kríkov, čo sú tam. Áno, a potom zmizol do štvrtej dimenzie. Zas bolo preč. Ale Martinovi ste sa s týmto nepriznali? Zavedla. O týždeň sa priznáme, keď to už bude narúbané. Tak, a naukladané. To drevo nech sa prizná. Tak. Problém vyriešený. Myslím si, že drevo je v tomto trošku nevinne. Michal, ty to ako vidíš? Čo, ako nevidí, srdce nebolí. No tak akože, keď zmizlo to drevo, tak zmizlo. No. Čo už? Na budúce sa to spraví. Je to minulosť. Aj tak sa to dorobí. Áno. No. Veď nie je problém, že drevo zmizlo. Problém je ten, že ste sa nepriznali Martinovi. Šimon, keď toto počuješ, čo na to hovoríš? Tak ja si myslím, že tiež sme sa mali určite priznať. A to mal hlavne Tomi, ak o tom vedel, tak mu to mal povedať, ja si myslím. Dy, a ty na to čo hovoríš? No, teď, když to tady tak poslouchám, tak mě trošku smích přešel, protože za každou chybu, kterou spravíme, tak většinou dostaneme trest všichni, takže doufám, že to tak nebude. Ale pokud, jak řekl Šimi, o tom Tomi věděl, tak možná se přiznat u těch úloh měl. A uvidíme, no, co z toho bude. Uvidíme.